Keď ľudia vládli svetu ako bohovia, dvaja z nich boli ako bratia. Budete chrániť jeden druhého. Prisahajte navždy. Ale moc ich rozdelí. Rád by som, keby Mojžiš zomrel. A 10 rán egyptských prichádza niečo, na čím nemám vládu. Ich postaví proti sebe. Uvidíme, kto vie lepšie zabíjať. Ty alebo ja. Najväčší faraón. Ja som Boh. A Bohom vyvolený prorok. Nepokorí ma to! V bitke za záchranu národa. Ak máme pochytať 400 tisíc otrokov, potrebujeme viac ako len 3 divízie. Nikoho chytať nebudeme. Ktorý navždy zmenil náš svet. Nasledujte ma a budete slobodní. Áno! Veľkolepá kinopremiéra Ridleyho Scotta. Boh je s nami! Exodus. Bohovia a králi. V sobotu o 20:35 na Jojke.